Jar je tu a s ňou aj naše nové spravodajstvo. To najlepšie a najzaujímavejšie sa dozviete práve teraz. Dievčatá z tanečného krúžku Pro Dance K30 zažili úspech na tanečnej súťaži Dance City. Mladšie dievčatá získali úžasné prvé miesto s choreografiou Japonky. Staršie dievčatá si vybojovali krásne druhé miesto s choreografiou Yin Yang. Naši recitátori nás opäť úspešne reprezentovali v okresnom kole súťaže Hviezdoslav Kubín. Obsadili sme 2 prvé miesta a 1 druhé s návrhom na postup. V krajskom kole Šalianskeho Maťka sme tiež odviedli skvelú prácu. Reprezentovala nás naša šiestačka Aťka. V marci sme privítali predškolákov, ktorí si vyskúšali školský život. Štvrtáci tiež potešili svojim programom detí v materskej škole Šafárikova. Tak by som zmizla, rovnosť pre tabule. Ani nemá, čo jej treba. Pre príhody, pre nehody, periny a činy. Druháci sa zúčastnili zaujímavej prednášky o včelách, ktorá nám otvorila dvere do sveta týchto výnimočných tvorov. Bola to výborná príležitosť, ako prostredníctvom hier rozvíjať záujem o prírodu. Žiaci odchádzali nadšení a plní nových poznatkov. V spolupráci s občianskym združením Rozumieme nadaným sme pripravili 10 workshopov zameraných na rozvoj logického myslenia. Počas týchto hodín žiaci riešili úlohy z oblasti logiky, matematiky a priestorového myslenia. V našich deviatáckych triedach sa vďaka elektronickým stavebniciam učíme vedu naživo a zdokonaľujeme svoje technické zručnosti. 19. marca sa uskutočnilo očakávané testovanie deviatakov, ktorí sa na túto významnú udalosť veľmi intenzívne pripravovali. Ozajstné dobrodružstvo mohli naši žiaci zažiť aj v únikovej miestnosti Escape Room, v ktorej si odskúšali svoje logické myslenie, dôvtip a tímovú prácu. Naša škola sa mení, a to doslova. Vďaka projektu Chodba pre pohodu sme premenili chodby na priestor pre oddych, tvorivosť a zábavu. Prváci a druháci si užili týždeň na ľade. Osvojili si základy korčuľovania a zažili kopec zábavy. Naši športovci opäť ukázali bojového ducha a z florbalového turnaja si odniesli zaslúžený bronz. Naši štvrtáci opäť zažiarili vo vybijanej a zaslúžene vyhrali v 3. kole školskej športovej ligy. Aj na majstrovstvách kraja v streľbe zo vzduchových zbraní dosiahli naši žiaci vynikajúce výsledky. Úspešní boli aj v 3. kole športovej ligy a 4. kole krajskej ligy. A tak sme na konci nášho marcového vydania. Už teraz sa tešíme, čo nám priniesie apríl. Lúčia sa s vami Eliška a Leo.